Obec Baďan leží na juhu Štiavnických vrchov takmer na hranici Banskobystrického a Nitrianskeho kraja. Obec sa delí na dve časti, Baďan a Klastavu. Žije tu 220 obyvateľov. Prvotné osídlenie obce sa datuje do mladšej doby kamennej a ako osada sa poprvýkrát v písomnom prameni objavuje Baďan v roku 1245. Najväčšou historickou pamiatkou obce je evanielický kostol s pôvodnou románskou rotundou z roku 1685. Do dnešného dňa žije obec tradíciami. Zachoval sa tu aj pôvodný kroj tohto regiónu. Pravidelne v lete sa tu konajú pocitnianske dni hojnosti, festival ľudových zvykov, tradícií a tradičnej gastronómie, doplnený bohatými sprievodnými akciami.